V Galante sa na súkromnom pozemku chystá výstavba areálu, ktorý by mal priniesť rôzne športové príležitosti pre obyvateľov a návštevníkov mesta. S touto iniciatívou do Galanty prišiel súkromný investor, ktorý o projekte rokoval aj s vedením mesta. Športový areál by mal výrazť na súkromnom pozemku. Pôvodne mali byť práce rozdelené na 3 etapy, nakoniec sa projekt bude realizovať v 2 etapách. Rozdelilo sa to na 2 etapy, športoviska sú prvá, druhá etapa sú bežky, lyžovanie a vodné športy. Čiže sa to skrátilo, prvá a druhá etapa zostáva iba. Tento priestor sa nachádza, ak si viete predstaviť obchvat a čerpaciu stanicu, ktorá sa nachádza v tých priestoroch, tak presne oproti na druhej strane cesty je taký momentálne areál pole, kde by táto investícia mala byť realizovaná. Investor prišiel s prekreslenými materiálmi, vyhovol všetkým požiadavkám mesta Galanta, plus na dôvažok sme zapracovali aj peších a turistov a cyklistov k tomuto areálu z ulice Puškinovej. To znamená, že sme na základe tohto veľmi spokojní. Podľa dnešných predpokladov nejakého smerovania by do konca roku 2023 mohlo skončiť územné konanie a následne by po nejakom vyriešení financovania by tento areál mal vzniknúť. A to v pozostávaní 11 futbalových ihrísk, v rámci ktorých bude jeden menší štadión s kapacitou približne pre 5500 divákov. Projekt zároveň zahŕňa multifunkčnú športovú halu s možnosťou obyvateľov mesta Galanta na plné využívanie. To znamená, že bude to pre futbalovú akadémiu aj pre širokú verejnosť. No a v druhej etape je tá lyžiarska hala, o ktorej sme dneska nehovorili, lebo nie je predmet, nie je na stole, nie je to ešte predmetom rokovania. Jedná sa o obrovskú investičnú akciu v hodnote 200 až 250 miliónov eur. Keďže sa táto aktivita má udiať na súkromnom pozemku, tak v tejto veci mesto nemá ten dosah, že by sme nejak zásadným spôsobom mohli túto investíciu ovplyvňovať. Ovplyvňovať ju môžeme iba z toho stavebného diania. A čo rozhodovalo o tom, že sa takýto projekt vybuduje práve v Galante? Infraštruktúra. Dobrá poloha mesta, pozemok na dobrej polohe, kúsok od diaľnice, kúsok od Maďarska, kúsok od Rakúska. O možnosti spolupráce bude mesto ešte rokovať s investorom i s občianskym združením Interliga a klubom FC Slovan Galanta. Keďže sa tu chystá futbalová akadémia, tak je z našej strany treba pomôcť aj v tom, aby tí žiaci, tí športovci chodili do školy, to znamená, my musíme vytvoriť nejaké podmienky aj na vzdelávanie. Takže toto sú všetky veci, ktoré sú dneska na stole a budeme riešiť. My túto iniciatívu vítame, ale musíme povedať, že je to súkromná iniciatíva na súkromnom pozemku. My len chceme, aby to bolo v súlade s platnými predpismi, ktoré v Galante platia. Mesto prislúbilo súčinnosť v tomto projekte v maximálnej možnej miere, veď v konečnom dôsledku by to mohlo mať prínos pre naše mesto. No a potom všetko sa bude odvíjať od tých ďalších rokovaní a od spôsobu predstavenia tých ďalších krokov, v čom by mesto mohlo byť nápomocné. Dajana Hanesová, Televízia Krea.